V našich videách a podcastoch často riešime to, ako je z nášho pohľadu klub zle vedený a jeho najvyšší predstavitelia robia veľmi zvláštne kroky, ktoré jednoducho nedávajú zmysel, nech sa na to pozrieme z akéhokoľvek pohľadu. Často kritizujeme vedenie Manchester United a v poslednom období to od nás chytal Juventus. Posrandujeme si aj nad krokmi Interu, ale to len v rámci humoru, keďže ich kroky z posledného obdobia sú fakt správne a skôr sa vždy smejeme len nad tými špekuláciami, ktoré z spájajú len hráčov, ktorý je 30+. V tomto videu sa pozrieme na klub, ktorý robí svoju politiku úplne inak a robí ju fakt výnimočne. O koho ide? To sa dozvieš v dnešnom videu. Ja som Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Do pozornosti vám dávam opäť náš futbalový merč a tiež uzavrenú skupinu, kde si vieky pozrieť videá bez reklám, v predstihu, tomu získate bonusové videá a tiež si budete môcť vypočuť podcasty live. Takže ktorý klub si svojimi výbornými ťahmi získal moju pozornosť? Red Bull Salzburg. Áno, tento v európskom meradle maličký klub odvádza skutočne vynikajúcu prácu a z tohto modelu by si mohlo vziať príklad viacero klubov. Samozrejme je tu jedná vec. Salzburg nie je veľký klub. Určite to nie je celok, ktorý by atakoval finále Ligy majstrov a všetci vieme, že hraje v úvodzovkách iba Rakúsku Ligu a tá jednoducho nedokáže konkurovať iným svetovým súťažiam. No prácu Salzburgu treba skutočne oceniť. Dôležitým okamihom v histórii tohto celku je prezatne Salzburgu spoločnosťou Red Bull, ktorá totálne prekopala celý klub. Dokonca uvádzali, že ide o úplne nový klub bez histórie. To si samozrejme roznevalo skupinu fanúšikov, ktorá nedokázala zmenu farieb, loga a kompletné zmazanie histórie prekusnúť. Nečudujem sa, ide o dosť zásadný krok, ale z môjho pohľadu nejakého nezaujatého človeka, ktorý k tomuto klubu nemá žiaden vzťah, sa lepší krok podľa mňa ani udiať nemohol. Kým Austria Salzburg, predchodca Red Bull Salzburg, nebol klubom vynimočným a pred príchodom silného sponzora vyhral Rakúsku Bundesliga len trikrát, tak od kompletného rebrandingu sa z triumfu najvyššej súťaži tešili už 10 krát a to od prevzajka neprešlo ani 14 rokov. A to už stojí za pochvalu, nemyslíte? Salzburg sa od tohto momentu pohol vpred a to fantastickým spôsobom. Samozrejme, rolu v tom zahrali predovšetkým peniaze, ale rozhodne to nebolo len a len o nich. Disponovať financiami je jedna vec. Druhá vec je ich správne investovať a viesť celý projekt tým najlepším možným spôsobom. A to Salzburg dokazuje už dlhodobo. Úspech tohto celku stojí na šikovných ľuďoch, ktorí vedia, akým spôsobom sa chcú uberať. Tento tým je príkladom toho, že ak funguje vedenie, trenéry, akadémia, spracovanie dát, scouting a je daná jasná filozofia, dá sa dosiahnuť čokoľvek. Salzburg vedú už od znovuzdrogenia šikovní manažéry. Môžem spomenúť Marka Rosa, ktorý vedie aktuálne Mönchengladbach. Adi Huter vedie aktuálne Frankfurt. Roger Schmidt sa svojho času zo Salzburgu vyšvihol až na manažéra Bayeru Leverkusen. Oscar Garcia šiel do San Etienne. No a aktuálny manažér Jesse Marsh je nazvem to odchovancom Red Bullu. Začal v New Yorku Red Bull, bol asistentom v Lipsku a skončil pri kormidle Salzburgu. Túto linku pochopíte až trošku neskôr. Ale to, že vedol práve tieto kluby nie je náhoda. Všetci títo manažery mali jasnú víziu. Salzburg má dlhé roky osvedčený systém hrania predovšetkým vo formácii 4-4-2, či už v diamante alebo v klasickom prevedení. Ale nie len o formáciu, ide o štýl. Futbal založený na aktívnom pohybe hráčov, pressingu a rýchlych kombináciách. V Salzburgu sa nikdy nerobí revolúcia v hernom štýle, ten je pevne daný. Stačí sa pozrieť na hráčov, ktorí odišli zo Salzburgu v posledných rokoch. Mane, Keita, Haaland alebo Minamino. Príde vám, že by títo hráči šetrili krokom? Nie je divu, že až troch si neskôr vzal pod svoje krídla práve Jurgen Klopp. A tu som sa nejako prehúpol k ďalšie veci. Scouting. Hráči ako Mane alebo Keita boli neznámymi futbalistami, ktorí boli objavení práve s Salzburgom. Z neznámych hráčov sa stali futbalisti najväčšieho rangu, ktorých následne rakúsky celok speňažil. V závere videa vám ukážem tých najzajímavejších hráčov, z ktorých som dokonca urobil zostavu. Teraz poďme ale len rečou čísel. Sezóna 19-20, profit 80 miliónov eur. 18-19, 45 miliónov. Ročník 17-18, OK, len 13 miliónov v pluse, no sezóna 16-17 priniesla opäť vyše 60 miliónov eur. To sa bavíme len o číslach za prestupy. Salzburg však urobil krok aj v Európe, kde je už pravidelným účastníkom Ligy majstrov alebo Európskej ligy, ktoré sa dostali Rakúšania v sezóne 17-18 až do semifinále. V Lani tesne vypadli s Neapolom, no a tohto roku bojovali v Ligy majstrov do posledného zápasu o postup s Liverpoolom. Nie je zlá vizitka. Cieľ Salzburgu je teda jasný. Dominancia v Rakúsku, úspechy v Európe, kde vidím obrovskú šancu Salzburgu na pekné výsledky hlavne v Európskej lige, no a následné speňaženie kľúčových hráčov týmu, respektíve ich posunutie do spriateľených klubov. Okrem výborného scoutingu už starších hráčov, respektíve futbalistov, ktorí sa vybrúsia už v A-time má Salzburg aj výbornú futbalovú akadémiu. Tá bola postavená v roku 2014 spoločnosťou Red Bull a logicky ju môže využívať aj Salzburg. Akadémia poskytuje špičkové zariadenia pre mladých futbalistov a hokejistov. Nech o akýsi komplex ihrísk, tréningových hál či posilovní. Celá akadémia pracuje s dátami, disponuje najnovšími technológiami, ktoré vyhodnocujú výsledky, tréneri ich analizujú a celé to pôsobí ako hudba budúcnosti. Virtuálna realita či simulácia je tu bežnou vecou. Hráči sa vedia okamžite ponoriť do zápasu a to v ňom ani nemusia byť. V celom komplexe pracuje 120 ľudí, z toho 20 je trénerov pracujúcich na plný úvezok. V okolí hlavnej budovy je 6 futbalových ihrisk. V budove nájdeme ďalšie ihrisko a tiež Neymarovú 5-a-side zónu. Športovým riaditeľom tejto akadémie je Frank Kramer, ktorý sa v jednom rozhovore rozrozprával na tému mladých talentovaných futbalistov. Musia byť kompletnými hráčmi. To je ten rozdiel oproti minulosti. 10 rokov dozadu stačilo mať len jednu zbraň. Rýchlosť či dribling. Teraz potrebujete zbraň, ale musíte byť dostatočne komplexným futbalistom. Čím Kramer jasne naznačil, že byť len rýchlým alebo len silným, prípade len vysokým v dnešnom futbale už vôbec nestačí. Ak nemáš rýchlosť, tak tu neprídeš. Je to jasné. Veľká investícia Red Bullu do tejto akadémie nie je prospešná len pre samotný Salzburg, ale všetci vieme, aké je úzke prepojenie medzi Rakúskym celkom a Lipskom, ktoré tiež sponzoruje respektíve vlastní táto spoločnosť. Salzburg dotuje nemecký klub vynikajúcimi futbalistami, ktorí to potom poháňa k účastiam v Lige majstrov a takú na titul v nemeckej Bundesliga. Do dnešného dňa som od sezóny 14-15 nalátal prestupy 14 hráčov na linke Salzburg-Lipsko. Išlo o hráčov ako Upamecano, Keita, Ilsanker, Gulači, Leimer či Haidara. Zo Salzburgu sa stala akási farma nemeckého celku, ktorý za týchto hráčov inkasuje pekné čiastky, aj keď prakticky tie ostávajú aj tak len v Red Bulle. Celkom pekne to majú prešpekulované. Pre Salzburg je dôležitý aj ďalší klub, FC Liefering. To, že je tento klub pre vás veľkou neznámou ma ani neprekvapuje a ani ja som na tom nebol inak. Tento celok zohráva kľúčovú úlohu vo výchove budúcich talentov. A áno, aj tento klub je vlastnený Red Bullom. Liefering je niečo tentokrát ako farma z Salzburgu. Mladí talentovaní futbalisti chodia do tohto celku hrajúceho druhu najvyššiu rakúsku súťaž hosťovať vo veľkých počtoch. A nie len o hráčoch, ktorí už nazreli do prvého mústva, ale často sa v ňom ukazujú aj hráči zo samotnej akadémie, ktoré nemajú s futbalom u mužov prakticky žiadne skúsenosti. Veď priemerný vek tohto druholigového týmu je teraz, a počúvajte dobre, 18,7 rokov. Šialené. Okrem toho, aktuálne až 10 hráčov Salzburgu, aktuálne až 10 hráčov tohto týmu patrí práve Salzburgu. Jednoducho tam hostujú. Účel je jasný. koknoke do mužského futbalu v mladom veku, možno v čase, kedy vám hranie v mládežníckych ligách už nič neprináša. Jednoducho geniálny ťah, ktorým dokáže Salzburg rozvíjať talent nádejných futbalistov. Sieg Red Bullu je však oveľa väčšia. Ich kluby nájdeme v Severnej Amerike, tam je známy New York Red Bull. No dva kluby má táto spoločnosť aj v Južnej Amerike a jeden pokus bol tiež v Gáne. Vzniká nám akási sieť. Red Bull Bragantino bude v novej sezóne hrať najvyššiu brazílskú ligu. Red Bull Brazil pôsobí v nižšej súťaži štátu São Paulo. Aký je priemerný vek Bragantína? 25 rokov. Takže v ňom nájdeme pomerne mladých futbalistov, ktorí môžu byť budúcimi hviezdami napríklad Lipska, ktorý je aktuálne v hierarchii klubov vlastnených Red Bullom na prvom mieste. Z takejto hierarchie však dokáže ťažiť aj Salzburg, ktorý môže rozvíjať ďalšie talenty pre Lipsko, po prípade pre iné veľkokluby. A následne ich speňaží za celkom pekné prachy. Celá filozofia je veľmi prepracovaná. Alebo si berke nedávno spomínaný klub v Hane, ktorý bol zrušený v roku 2014. Scouting v Afrike nie je určite vyšperkovaný takmer v žiadnom klube, no v Ghane to ambiciozní ľudia Red Bullu skúšali. Pokus však zlyhal a nakoniec sa klub spojil s akadémiou Feynordu v tejto krajine. To, že to nevyšlo vyslovene po taktovkou Red Bullu je jedna vec, no druhou vecou je to, že nám tým táto spoločnosť predostrela plán, akým sa to pokúsia robiť. Vytvorenie akadémie v iných krajinách sveta, možno lákanie talentovaných futbalistov a ich následný predaj do veľkoklubov, po prípade do Salzburgu či New Yorku, kde sa vedia zlepšiť a speňažiť až následne. Po prípade pôjdu do Lipska, je to jednoduché, podľa ich kvality. Celé je to výborne vymyslené a už len samotná dvojička Salzburg-Lipsko si z môjho pohľadu zaslúži veľký obdiv. Veď Lipsko hrá reálne s hráčmi Salzburgu o titul v Bundeslige. Čo viac si môže tento klub prijať? Možno len úspech v Lige majstrov. Hovorím teraz o Lipsku. Vráťme sa ale späť k Salzburgu, kde som si ešte dovolil urobiť zostavu s hráčov, ktorí si prešli týmto klubom. Ako by teda mohol vyzerať tým z Salzburgu, ak by si skutočne dokázali nejakým spôsobom udržať všetkých talentovaných hráčov a nikoho by nepustili preč? Dovolím si tvrdiť, že tento tým by bol extrémne silný a dokázal by konkurovať veľkým týmom. Podľa mňa jednoznačne. V ráne máme Petra Gulačího. V tomto prípade nejde o futbalistu, ktorý by bol odchovaný alebo nádený v mladom veku a vyťahnutý do svetového futbalu, Gulači je skôr opak. Po tom, čo sa nepresadil v Liverpoole, sa v Salzburgu opäť naštartoval. Keď ako voľný hráč, ktorý chodil neustále po hostovaniach, podpísal s týmto celkom zmluvu, vypracoval sa a teraz je jednotkou Lipska, ktoré útočí na titul v Bundesliga. Na pravom bekovi si nájde miesto Stefan Lejner, ktorý je aktuálne prvou voľbou Mönchengladbachu ktorý prežíva taktiež vydarenú sezónu aj v boji o Európu. Na poste stopera máme dvojicu futbalistov. Dajot Upamecano a Čaleta Car. Obaja patria k obrovským oporám svojich klubov. Kýmo Upamecano sa pre jeho výborné výkony začínajú byť všetky popredné veľkokluby, Čaleta Car je trošku menej známe meno, no stále i len o 23-ročného stopéra, ktorý je jednotkou vo výborne hrajúcom Olympiku Marseji. Pozícia ľavého beka je možno najviac problémová a prípadne Bernardovi, ktorý sa nepresadil v Lipsku a aktuálne je aj druhou voľbou v Brightone. V nej na pozícii defenzívneho záložníka by mohol za Salzburg nastupovať talentovaný Diadie Samaseku, ktorý z Rakúska odchádzal v lete minulého roka do Hoffenheimu a aktuálne sa po zranení pomaly prebojováva do základnej jedenásky. Druhým záložníkom bude ďalší hráč Lipska, len 22-ročný Konrad Leimer, ktorý v tejto sezóne patrí k základným pilierom nemeckého celku a podobne ako Gulači či Hupomekáno hraje v Lipsku prvé husle. Posledným dielom skladačky v zálohe bude hráč Liverpoolu Naby Keita, extrémne šikovný futbalista, ktorý sa v Liverpoole trošku hľadá, ale kvalitu určite nezhadzujem. Na pravom krídle by mohol nastupovať ďalší hráč Liverpoolu, Minamino, ktorý na Enfield Road prestúpil len v januári tohto roka. Útok doplní maština s názvom Erling Haaland, ktorý na galeju neprestáva prekvapovať a začína si podmaňovať Nemecko. Táto sezóna je pre neho zatiaľ ako z ríše snou. Posledným hráčom bude jeden z najlepších futbalistov na svete, už spomínaný Sadio Mane a zostáva je kompletná. Celkom solidné mužstvo, čo poviete. A to som v zostave vynechal ešte Lazara, ktorý mal pred presudom do Interu výbornú fazónu, alebo Hajdaru, ktorý je členom Lipska. Ako sa vám pozdáva celá jedenáctka? Dokázal by Salzburg s takými hráčmi atakovať najvyššie priečky v Lige majstrov? Napíšte mi to do komentára. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Čekujte uzavrenú skupinu a merch. Linky máte v popisku. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Zdraví ťa Vilko, nazdar.